takže čaute ľudia, moje meno Gigacat a dneska vás tu vítam nie z Robloxu, ale z hry Forza Horizon 5. Ľudia, preto som vám chcel natočiť Forza Horizon 5, lebo toto video slúži, že keď sa rozhodujete, či si chcete kúpiť túto hru, tak sa pozrite na moje video a budete môcť posúdiť. Neukážeme vám v tejto časti všetko, lebo za 5 lajkov natočím druhý čas tohto a budeme tu robiť ešte inejšie veci. Toto je moje najrýchlejšie auto, tak vám ukážem. Keď vám ukážem, je to Aston Martin, neviem, Aston Martin Valkyria. Takže tak. Má to neviem koľko koní, asi 1200, tak nejak. Má to 4 prevody a ľudia, keď si chcete vylepšiť toto hranie, tak ako ja mám volant s pedálmi a s pákou. Je to trošku ťažšie na klávesnici, ale mne to vôbec nevadí. Takže ľudia, toto je mapa, celú vám ju ukážem, je dosť velikánska, je tu veľmi veľa pretekov, ktoré som ani ja doteraz neprešal, tú hru mám dlho. A teraz sa ideme pozrieť na festival do Horizontu festivalu. A toto všetko, táto celá hra sa odohráva v Mexiku, takže väčšinou tu budú tie mexické veci a všetko. A tu už takto ideme rýchlo, 200 po okreske, alebo ak to mám povedať. Tak. A mám tu inak nastavený manuál, takže ak môžete počuť, radím páko, ale môžem aj pádami, môžete počuť. Ale ja tu budem radiť páko, lebo neviem prečo, tak ma to viac baví. A tu už sa nachádzame v Mexiku, sú tu NPCčka, ktoré vám tuto tlieskajú. Učia, ale oni učia furt, keď tu nie ste. Tuto v Trezde existujú aj silničné závody, sú veľa rôznych závodov a za tie závody dostávate peniaze a kupujete si auto alebo ho tuníte. A tam je tiež sprint, ale za niektoré závody peniaze nedostávate, to vám vysvetliť nemôžem, lebo ani ja neviem. A tuto sa nachádza velikánska plocha na driftovanie, napríklad mám to zadriftovať. Tak. A mám aj trošku som narazil, no nevadí. A mám aj formuly drift, ktoré sú presne na tieto drifty stavané. Potom tuto, neviem prečo je lietadlo, neviem či to je letisko, ale predpokladám, že nie. Potom to je veľký okruh, ktorý si tiež ukážeme, no je to okruh, ale podobné. A ešte vám idem ukázať tie preteky, počkajte, no. Sa tam dostanem. Tak, tuto si môžete zavolať nejakého proste týpka alebo kamaráta, tu si môžete zaradiť jednotku a launch control, napríklad urobíme launch control Aston Martina. 3, 2, 1. Ideme. Tak ideme 300. A toto auto mám 4 prevody, takže moc radiť nemusím. Málo brzdíme, lebo existuje to aj také, že sa vám prehrajú brzdy, toto je skôr realistická hra, takže tak. Ideme. A idem vám ukázať to závody, no nie okruh, nie je to okruh. Ideme tam. Z tohto festivalu bolo všetko, nič iné tu také není. Juj, trošku šmik sme dostali. Ideme. Je tu aj okruh, ale je tu aj iné. Najprv vám ukážem ten okruh. Tak, tam môžete odbočiť. Ja tu nebudem rýchlo ísť. A takto môžete. A potom tam môžete ísť rovno, to si tiež ukážeme teraz. Tak, tu zabočíme. Juj, trošku sme narazili, no nevadí. Ideme. Potom ešte tuto. Z tohto okruhu bolo všetko. A idem vám ukázať najviac, čo som vám chcel, a to keď
stlačíte SOC a idete do online, tak tu máte taký, že Battle Royale Eliminator. Ideme si to zahrať. To je také, že máte základné auto Volkswagen a nejaký Nissan, neviem či to je Nissan. A oni sú označené číslom 1. A vy hľadáte fialový dym a ten fialový dym je nejaké auto a keď k tomu dymu pôjdete, tak si môžete premeniť auto. A jak som vám hovoril, spomínal, že tie autá sú označené číslami, tak jednotka je najhoršia, dvojka je lepšia a takto až pokračuje po desinu. Jak dobre viem, neviem. Asi tak a... Takže tak a potom môžeš ešte pretekať s ľuďmi a sú tam v tom eliminátori a potom ak ten pretek vyhráte, tak dostanete lepšie auto a keď prehráte, tak začínate znova. Ja si vyberám toho Nissana, lebo ten mi vyzerá, no pre mňa je lepší, lepšia mi si jazdí. Vyberáme si niekde, kde bude veľa ľudí. Napríklad sem. Čakáme na hráčov. Tuto ešte taká animácia pekná. Neviem, či by som ukazoval takéto auto pred pódium, ale dobre. A inak je tu ešte aréna, v ktorej sa musíte udržiavať, lebo ak z tej arény odídete a neviem koľko, asi 10 sekúnd nebudete v nej, tak vypadnete. Tak. Počkajte, nastavím si pedále, tak. Tam už vidíme dym, ukazujem vám to myškou a tam sa môžeme ísť pozrieť. No, ideme tam. Ideme. Ten dym není ani ďaleko. Pritom s týmto autom by sa nemali z offroad, lebo nie je na to stavané. O to je jedno, my chceme, lebo tie dymy sa môžu deaktivovať. Tam týpek už dostal Porsche 7, wow. Ja mám zatiaľ jednotku, Nissan Susuru, alebo ak sa to volá, neviem. No, už sa deaktivovali, ak ste mohli vidieť, nestihol som to zobrať. To je na tom nevýhoda, že oni sa tu môžu deaktivovať. Tak nič, tak ideme hľadať ďalšie. Si nabereme rýchlosť. Tam je týpek s nejakým dobrým autom, tak tam nejdem radšej. Koľko to má prevodov? 5, ok. Tam niečo vidím, ale není to dym. Tam je týpek a má dobré auto, nemá. Toto sa nazýva, že sa to volá, že broke. Tak takto budeme nazývať tieto tu jedničkové autá. To broke nebude. Tam je dym, nemôžem to ukázať myšou, lebo riadím volantom. Aha, tam je týpek, takto obídeme. Lebo on ma hocikedy môže vyzvať na pretek. A to nechceme s takýmto autom brokom. Nie. Týpek, nechaj ma. Chcem si zahrať. Chcem ukázať divákom, ako sa hrá eliminátor vo Forze. Nechaj ma. Rýchlo pre auto. Rýchlo. Je to dvojka, no nevadí, ale rýchlo bereme. Ne, rýchlo. Trošku ma narazili. No v reálnom svete by sme boli asi mŕtvi. No. Tak. Máme Ford, toto auto, nie je moc dobré. Ale veľmi driftuje na týchto, no. Takže musíme sa dostať rýchlo na cestu. Tam je nejaký dym, tak ideme pre ňo. A ľudia, môžem aj natočiť z tohto eliminátora aj nejaké challenge, napríklad, že
tento dým tam môžu byť aj horšie čísla. A môžem aj napríklad také, že keď si pôjdem predtým a bude tam aj horšie číslo, tak to musím zobrať. Alebo že musím len furt riadiť, že musím mať spiatočku a furt riadiť len tak, že nemôžem ísť dopredu. Hocičo, ale to mi musíte napísať do komentárov. Ľudia, ja sa vám ozvem, ak nájdem nejakého týpka a vyzvem ho na... A tu je auto, tak si zrovna môžeme zobrať pečku. A ľudia, ja sa vám ozvem, ak nájdem nejakého týpka. Takže ľudia, máme tu nejakého týpka. To je 7. No, ešte máme zlý smer. No, nevadí. Tak skúsime ísť. Toto auto nie je na offroad. To auto má týpek na offroad, takže to sme asi prehrali. Ďakujem. To myslí ten týpek ironicky. Ale nevadí. Nech týpkovi spadne hra, prosím, a vyhrám to. No, to máme asi prehru. Týpek ide po ceste, pri tomto auto je na offroad. A prehral som. No ľudia, nevadí, z tohto videa bolo všetko. Nezabudnite mi dať like, odber, nejaké rady do komentárov a ja sa s vami lúčim. Čau! Esse é o Atlas, é o brabo da putaria. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Esse é o Mozi, é o brabo da putaria. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá.